Hello and welcome Ahojcie, a witajcie wszyscy na tomto Zoomie za darmo, szybko openiezo. A że nie, openiezo, więc rozprawiacie openiezo, nie o seksie, a czy to właśnie taki rozdział? No, co je tu ten rozdiel? To je o tom vlastne, o tom, ako ste v dovolení prijímať. Takže dnes energia prijímania peňazí, čo to prijímanie peňazí je? Je to len to, čo je na vašom účte? Pre tých z vás, ktorí rozmýšľajú, čo by bolo mať toľko veľa peňazí, vytvárať peniaze, to nie je preto potrebné robiť. Je to určitý uhol pohľadu, váš uhol pohľadu o peniazoch a vaša ochota mať peniaze, to je ten základ toho, to je základ, platforma na to, čo je dôležité, čo je potrebné k tomu, aby ste mali peniaze, veľa peniazy. Čo tým myslím? Viac peňazí, ako potrebujete na to, aby ste zaplatili vaše účty. My sme tak veľmi nacvičení na to, že ako náhle môžem zaplatiť všetky svoje účty, tak je to fajn. To je OK, ale ste v skutočnosti šťastní v tom živote, kde máte len na to, aby ste zaplatili svoje účty? A ako zlí ste potom, keď si dovolíte ísť na dovolenku až dvakrát do roka? Kedy budete mať dosť? Ono vlastne to, že máte dosť, to je vlastne klamstvo, čo to znamená dosť. To je, že zastavíte tvorbu. Dosť, to znamená, čo prestanete dýchať, keď sa nadýchnete vzduchu? Nie, vy pokračujete ďalej v dýchaní. Potrebujete čerstvý kyslík, lebo to je dôležité preto, aby ste prežili. A takto je to aj z peniazov. Takto v tejto realite 2023 vy potrebujete peniaze, aby ste prežili. Áno, potrebujete peniaze, aby ste žili dobre, aby ste platili si účty. A prečo sú tie peniaze takto dôležité? Keď sa pozriete na peniaze, čo to vlastne sú, prečo sú dôležité, a sú potrebné každý deň. A čo je vlastne, akože bojíme sa o tie peniaze, čo je vlastne v tom rozdiel? Je to uhol pohľadu, čo sa týka, keď si porovnáte dýchanie a peniaze, viete, že je to vždy dosť duchu na to, aby ste mohli dýchať. A viete, že máte aj do všetkého, aj čo sa týka peňazí, aby ste mali život, aký si prajete. A všetko, čo to teraz vyvoláva, môžete to všetko zničiť a pretvoriť. Write and roll, good and bad, put and book, all nature's boys, povats and beyonds. A začni na to s vašou hlavou, s vaším rozmýšľaním. A potom je to o bytí. Aký je to rozdiel medzi myslením a bytím? Áno, je jasné, že začnete, ja by som chcel toto a chcel by som toto a toto. S tým toto začína. Ale moja pozvánka je ísť za to myslenie, ísť za tú hranicu. Čo je to za tou hranicou, čo sa týka peňazí? To je proste len, že vy viete, že to tam je. Poďte do tej energie čerstvého vzduchu a kyslíka, kedykoľvek vo vašom živote. Báli ste sa, že nebudete mať dosť vzduchu, dosť kyslíka, že sa vám nedostane dosť vzduchu? Máte nejaké starosti o to, že už nebude dosť vzduchu? Nie, toto vlastne, potom čo je to vlastne medzi tým rozmýšľaním a bytím?
Takže čo sa týka aj peňazí, tak môžete ísť do toho istého priestoru. To tam ste vlastne v myšlienkach, že tu nebude dosť. Ja viem, keby ste boli tiež, že ja viem, že tam sú, oni vždy ma budú podporovať. A je tu dosť čerstvého vzduchu? Vôbec sa na to pýtame? Pýtame si na to povolenie? Nie. Ale my sa na to nepýtame, lebo to telo, ono vlastne ide automaticky. To nie je nejaké cvičenie, čo sa týka dýchania. Len nepotrebujete praktikovať dýchanie. Toto je tá myšlienka. A vy potom začnete s rozmýšľaním a bytie s peniazmi, to je to vedomie, že tam tiež nie je žiadny priestor na to, aby ste o tom pochybovali. Len tým byť. Môžete dovoliť sami sebe byť peniazmi. O, svet, pozeraj sa. Ja môžem teraz vyťahnuť z vašich hlav, ale ako mám prejsť z rozmýšľania do toho len bytia? No čo to je? To je prax, prax, prax. Na nešťastie, my sme všetci trénovaní, aby sme sa obávali o peniaze, aby sme vždy mali obavy a starosti, čo sa týka peniazy. A keď si myslíte, že bohatí ľudia nemajú problémy s peniazmi, o Bože, tu je veľa milionárov, ktorí majú starosti, akurát tie starosti sú na inej úrovni, ale starosti o peniaze to nezmení to, koľko peňazí ľudia majú. To, že sa ľudia boja o peniaze, alebo čo sa týka peňazí, to sa týka ľudí, ktorí nemajú peniaze, ale aj multimilionárov. Proste lebo ten strach, že nemáte dosť a strach, že všetko stratíte, to je to isté. Ja chcem viac, ja chcem viac, ja chcem radosť, ja chcem zábavu, ja chcem zvedavosť, ja chcem dobrodružstvo, eleganciu. A ja to chcem teraz a chcem to každý deň. A čo ja by som vás chcel tiež pozvať k tomu, pýtať sa vo vašom živote, čo je to pre vás žiť dobre. A toto je to, dovolte sebe mať tieto sny, tieto ideály, to, čo by ste vy chceli, aký by váš život mal byť o 20-30 rokov. A chcete cestovať prvou triedou? O, áno. A toto je pozvánka pre všetky kóly, ktoré mám o peniazoch. A program teraz budem mať, ako byť peniazmi, veľakrát uvoľnenie sa do tvorby, máte... Vy sa veľakrát, akože je to o robení, ako môžem robiť viacej, ako môžem robiť ešte viacej, robiť, pracovať ťažko. To je tak sociálne akceptovaná možnosť. On robil toľko veľa, on si to zaslúžil, robil roky, teraz si to zaslúži. Ale kto prišiel s týmito súdiacimi uhlami pohľadu, že keď pracujete ťažko, že vy si ich zaslúžite, všetko, čo toto je, môžete to všetko zničiť a pretvoriť. Godzillion krát, Rejten Real, Gutenberg, Bodenpok, All Nature's Voice, Pavan Zempion. Čo do prdele toto je, že niečo si zaslúžite? Kto s tým prišiel? Kto má právo rozhodovať o tom, či vy môžete alebo nemôžete niečo mať? Je to spoločnosť, čo vytvára tieto
pravidla, kde ste nakúpili to klamstvo, že vy niečo si zaslúžite podľa toho, či ste toho hodní, všetko, čo toto je, všetko, čo sa zdvíha, môžete to všetko zničiť a pretvoriť kodzivionkrát. Raten Ron, Gutenberg, Potem Pog, All Natures, Boys, Bovans and Beyonds. Toto sú tie oblasti života, kde sa s tým stretávame každý deň. My sme s tým vyrastali, my to vidíme, počúvame to všade, počúvame rozhovory, keď sa kolegovia o tom rozprávajú, rodina, všetci hovoria, a on robil toľko veľa, on si to zaslúži. A on je lenivý, on si to nezaslúži. To sú všetko súdy. A tvoríte peniaze s ľahkosťou, to je tiež, čo je proste úplne až bastardizované touto spoločnosťou. To je len šťastie, to je negatívny súd, ktorý spoločnosť má. A vy to môžete nachytať, vy to vidíte všade. Prečo? Pretože spoločnosť je to ihrisko plné súdov, je to ihrisko súdov a limitáciu. Dovolte mi, aby som súdil a dovolte mi limitovať sa. My toto ale môžeme zmeniť, my môžeme zmeniť a už teraz tým začíname, tým, že máme rozdielny uhol pohľadu. Prosím, nečakajte na niekoho iného, ktorý to začne za vás. Keď vy chcete niečo zmeniť, vy musíte začať sami. Musíte tým byť hneď teraz. Vy ste jediný, keby ste boli len jediný vo vašej rodine, jediný medzi vašimi priateľmi, ste to stále vy. Vy to budete ten prvý, ktorý zmení tento uhol pohľadu. Viete, čo? Ja zbožňujem peniaze, ja ich milujem. Ja ich mám teraz hneď. Toto je uhol pohľadu, ktorý tvorí. A tým, že meníte uhol pohľadu, to je zadarmo. Je mi ľúto, že to hovorím, že na to, aby ste zmenili uhol pohľadu, vy na to nepotrebujete peniaze, môžete urobiť teraz. Prečo si to nevyberáte? Pretože sa bojíte, že stratíte vašich priateľov, niekoho. Keď toto sa teraz ukázalo vo vašom svete, buďte úplne brutálne úprimní k sebe, pravdu. Čo to je? Chcem zapadnúť, alebo chcete byť sami sebou? Čo je benefit toho, že zapadnete? A kto vám povedal klamstvo, že keď prestanete zapadať, vy nikdy nenájdete ďalších ľudí. Vy môžete stratiť jedného alebo nejakých priateľov, ale ukážu sa ľudia, ktorí sú vďační za vás, ktorí vás budú inšpirovať, ktorí si vás budú vážiť, ktorí vás pochopia. Áno, áno, ja toto mám. A to, že sa snažíte zapadnúť, to sú všetky tie. Tým, že sa snažíte zapadnúť, tak sa odstrihávate od všetkých možných ďalších možností, od toho starostlivého života, ktorý môžete mať. A čo keď to niečo, to je vlastne dobrodružstvo. Tá minúta, keď si dovolíte ísť ďalej, keď si dovolíte skočiť, keď si dovolíte letieť, vy už nikdy sa nezastavíte, len ďalej, ďalej choďte a budete sa len stretávať s novými možnosťami, oveľa viac ako predtým. A náš život sa stáva krásne dobrodružstvo života a žitia. There are some questions in the chat. How do I allow? Mám tu nejakú otázku v chate. Ako to mám spraviť? To je taká široká otázka, ako to spraviť?
Ako sa naladiť na to, čo chcem, tak začnite snívať ako deti, keď ste s niečím zaseknutí, keď ste v nejakej konkrétnej situácii, ktorá sa nejako nechce zmeniť. Vždy, čo môžete spraviť, je zmeniť uhol pohľadu. Toto vám odporúčam, aký by ste chceli, aby bol váš život. Choďte divo, neohliadajte sa. Toto je tá voľba, ktorá tvorí. To sú možnosti a vy možno, že zrazu stretnete ďalšie príležitosti. A to je ale voľba. To je zmena. Žitie, bytie, to je ako dýchanie. Vy musíte to robiť. To isté sa dá aplikovať aj na vyberanie si. Vyberať si, to je ako dýchať. Keď je zlý čas, keď je zlý deň, tak začnite snívať vo veľkom. Alina hovorí, mne je jedno, čo ľudia, ale sú to nejaké inštitúcie a štát. A bojíš sa, že budeš mať toho toľko veľa, že ti to štát zoberie? Všetko, čo toto teraz zdvihlo, môžeš to všetko zničiť, pretvoriť, prepustiť, right and wrong, good and bad, bad and bog, all their chest, boys, palace and beyond. Toto je veľká téma. Veľa ľudí si nevyberá mať peniaze, pretože potom všetci budú chcieť od nich peniaze. Vy ste nakúpili klamstvo, že raz, keď budete mať veľa peniazy, že ľudia, ktorí sa starajú o vás, všetci, že to nebude úprimné a že všetci pôjdu len za vašimi peniazmi. A keď niekto naozaj ako, sa stará o vás, keď v skutočnosti mu na vás záleží, to môže, vy vlastne aspoň uvidíte, že ktorí sú skutočne vaši priatelia. Nevyberáte si mať takúto jasnosť a vlastne takto sa potom vyselektujú vaši priatelia a v rovnakom a zároveň sa otvárajú otvárajú možnosti, ako vám môžu prispievať naozaj láskaví ľudia. Nebojte sa zmeny, nebojte sa toho, že to bude inak. Zmena môže prísť s ľahkosťou. Zmena prichádza s ľahkosťou, keď máte jasnosť a zaviažete sa sebe. Ja toto si zaslúžim. Ja chcem mať jasnosť a chcem všetka pravda a všetky klamstvá chcem, aby sa ukázali. Požiadajte o to, máte nástroje, ako môžete mať ľahkosť aj s nekomfortnými situáciami, pretože keď vy si požiadate o jasnosť, nikdy nebudete prekvapení. Vy nikdy nebudete z toho ani rozladení. A vy aspoň budete vedieť vždy, čo sa vlastne deje. A vy vlastne budete vedieť, ale táto osoba ale chce moje peniaze. Ďakujem za túto jasnosť. Čo by to znamenalo, čo by k tomu bolo treba, aby som mal jasnosť tým a všetko, čo mi nedovoluje mať úplnú jasnosť týmto, môžem to všetko zničiť a pretvoriť. Right and wrong, good and bad, bad and bog, all natures, boys, povac and beyond. To je to, ako sa môže zmeniť všetky limitácie, ktoré máte, všetky bloky, ktoré máte z minulosti. Žiadajte si o jasnosť a nikdy nemôžete byť z toho prekvapený a to môže byť, máte s tým úplnú ľahkosť a špeciálne s peniazmi a Bože, a ešte taká téma peniaze a vzťahy.
Toto je ako to je môže to byť intenzívne, čo sa týka peniaze, môže to byť intenzívne, ale vy si s tým viete poradiť, keď nie vy, tak to iný, keď vy ste na tomto Zoome, tak vy si žiadate o zmenu a to je ale voľba. A urobte rozhodnutie a potom už chodte. To je veľa, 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 veľa nástrojov s peniazmi v Excese. A veľa toho zmenilo aj moju finančnú realitu, keď som prišiel na 2015, som prišiel na sedenie Bars a ja som bol úspešný právnik a moja firma mala, ja som mal naozaj dobré peniaze, moja firma zarábala pekné peniaze, ale to bola ťažoba a nebola to ľahko s mojim životom. Ja som sa až mučil, ja som pracoval oveľa viac, som prepracovával, robil som všetko preto, aby som bol úspešný. To nebolo vôbec láskavé k sebe. Som pracoval každý deň v týždni od 9. do 7. aby tí ľudia súhlasili s tým, áno, ty pracuješ tak ťažko a ty si to zaslúžiš. A potom som začal pridávať ľahkosť do môjho života a mal som ešte viacej peňazí, mal som ešte viacej ľahkosti a viacej peňazí. A potom sa ukázala aj pravda a ľudia, ktorí sa, akože to vyzerá, že to nie je fér, že to je nefér, prečo ma súdiš, keď si môj priateľ. Toto je to, s čím ja som sa musel stretávať, že ľudia s tým nemali ľahko, že ja som sa mal zrazu dobre, ako by chceli, aby som sa cítil nepríjemne, nešťastne. A to je nikto o teba sa nepostará. Ale ja nepotrebujem, aby sa niekto o mňa staral. Ja si proste najmem nejakých dvoch, troch Filipínčanov, takže to si zabezpečím. Môžete sa stretnúť, môžete sa zrazu vidieť ľudí, ktorí žiarlia na vás. Ale prečo by ste dávali za pravdu týmto idiotom a všetko, čo vám nedovoluje, aby ste sa postarali o seba, aby ste mali život taký, po akom túžite, môže to všetko zničiť a pretvoriť. Rejtenral, Gutenberg, potom po akom Nature's Boys, Povac and Beyond. To je cesta peňazí, to je cesta, ako sa prichádza k peniazom, to je cesta, ako sa prijíma. A vy môžete prijímať súdy bez toho, aby ste mali uhol pohľadu na to. Vy môžete prijímať peniaze bez toho, aby ste mali na to uhol pohľadu. Keď začnete dôverovať sami sebe, vedieť, kto vy ste, to je bytie peniazy. To ste peniaze. Keď to nemáte teraz, len proste vedzte, že to budete mať. To je len otázka, kedy budete milionár, kedy vy zarobíte prvý milión s vaším novým príjmovým prúdom. Toto je energia bytia peňazí. Vy viete, ale vám je jedno, kedy. To je jedna, čo to ale je dôležité, to je priestor a byť, keď sa pozrite na váš život, ako máte tam limitujúce uhly pohľadov
a môžete začať meniť tieto uhly práve vašimi voľbami a každou voľbou a táto zmena sa stane vašou novou realitou. A ako sa to stane, to si len praktikujte denne, ako keď sa učíte nový jazyk. Všetko, čo to chce, tak je nový. To je ako keď sa učíte nový jazyk, tak len treba praktikovať. Tá zmena sa neudeje okamžite, ale to je jedno z dôvodov, prečo mám rád zošit, ako sa stať peniazmi, ten pracovný zošit. A poznáte tú knihu, ako sa stať peniazmi? Toto je jeden z mojich mám veľmi rád tento nástroj a túto knihu a každý deň môžete robiť tie otázky, ktoré sú v tom pracovnom zošite. A to, keď som to robil, tak to mi pomohlo to, aby som sa dostal do toho bytia. Otázky, toto už je vlastne o pokročilom pracovnom zošite. A to sú otázky, ktoré menia veci na energetickej úrovni, dovolia energii, aby ste už nedržali tie limity, ktoré stále máte. Môže sa to začať ukazovať, takže pre vás, ktorí chcete ísť za hranicu rozmýšľania a uvažovania, a tak si môžete rozmyslieť a budem mať 9 kolov. Nie je to logický proces. Je to 10-krát efektívnejšie, ako keď je niečo logické. Keď je to 10-krát efektívnejšie, keď je to energetické a vy nad tým nemôžete rozmýšľať. Ja robím tento pokročilý zošit, pracovný zošit do peniazov každý rok a po každé sa mi úplne nové veci začínajú ukazovať v mojom živote. To je vždy tak zábavné, lebo nejakým spôsobom to odbúra limitácie. A ja som si nebol vedomý tých limitácií, bol som si vedomý možnosti. A zrazu tu je moment, keď sa snažím na to nejako prísť, nejak to vymyslieť a tedy bum, zrazu sa ukáže zázrak, kúzlo. A toto je 9 kapitol, ktoré facilitujem 9. A raz som to 9 dní vlastne jeden deň za druhým a to bolo, niekto povedal, že to je príliš rýchle. Nie, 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 niekedy to je na dlhšie. A teraz som to robil 6 mesiacov, raz som to robil 6 a teraz to budem robiť 3 týždne, aby som tiež prišiel na to, ako toto funguje. Je to velikanský príspevok na to, aby sme stále pokračovali v tom, že ideme, pretože niekedy sa skončí kurz a my zrazu zostaneme a teraz čo nejako zostaneme želenivý, ale toto máme dlhšie v tej energii toho. Počas 3 týždňov každý znova si to budeme pripomínať a sme dosť rozumní, aby sme vlastne už potom naštartovali seba po tých 3 týždňoch. Ja teda, to je o mne, ja teda dúfam, že Potom ďalšíkrát to bude zase o rok, lebo zase iné veci sa ukážu. Keď chcete akože sa k tomu pridať, tak to bude taký hlboký vnor od 10. oktobra, hlboký vnor do energie, ktoré sú okolo peňazí. Keď niekto máte otázky, tak sa len odmutujte a spýtajte sa. A keď potrebujete, preklad,
Máme len preklad pre tie jazyky, kde je možný preklad. Prečo? Pretože k tomuto potrebujeme tento pracovný zošit. A prečo vlastne až to je len takto málo jazykov je preložený? A Gary povedal, pretože ľudia ešte stále si nevyberajú mať peniaze. A keď to bude takto, tak to proste sa ukáže, otvorí sa taká hranica, kde ľudia nie sú ochotní mať toľko peniazy. A viacej tohto, viacej. A aby sme mohli začať ešte viacej. A toto máme otázku, čo aké by to bolo, teda je otázka, že čo teda mám robiť, aby som aktualizoval viacej peniazy. Praktikujte a nasleduj energiu. A keď ty vieš, aký chceš, aby bol tvoj život, tak ty vieš a potom môžeš praktikovať, aby si nasledoval energiu. Ja chcem tento život, ja chcem mať túto hranicu ľahkosti. Len sa nastavte na tú energiu, čo to znamená pre vás ísť na kurzy. Ja zbožňujem cestovať. Teraz mám konverzácie s úžasnými ľuďmi v El Lugare. To je o tom, že vy by ste nikdy by som nerobil taký zoom s mojim laptopom, aby to všetko bolo počuť. A to je napríklad to, kde niekto má svoje wow, že toto môže vlastne technicky si zaobstarať. Ja napríklad rád cestujem. Ja viem, po akom živote túžim, aby som ho žil a prestal som sa obmedzovať. Zaviazal som sa. Ja nehovorím o mojom, o tom, čo si ja prajem, lebo veľa ľudí súdi, že chcete príliš, ale to je to, ako viem, že ako by som to chcel mať a potom nasledujem energiu, rozprávam sa s ľuďmi, ktorí mi sú prínosom. Je to vlastne, a keď sa spýtam, že je to to, čo s tým sedí, áno, tak si to vyberám, aj keď to nedáva vôbec žiadny zmysel. Akú otázku môžem používať na peniaze? Ako energiu, priestorom, vedomým voľbou môže moje telo a ja byť, aby som aktualizoval peniaze? Nie teraz. Pýtaj si, aby sa to ukázalo, čo by bolo k tomu zapotrebí, aby sa to ukázalo. A ako som povedal, raz za rok ja facilitujem tú základnú pracovný zošit o peniazoch. A potom tento prepokročili. A viete prečo? Ja to robím. Pretože mne to ide ľahšie, keď som zo skupina ľudí, lebo koľkokrát som sa o to pokúšal sám, ale idem jeden deň, druhýkrát, tretí a potom už sa mi ani nechcel. Takto som to nikdy sám, keď som to išiel sám so sebou o ten pracovný zošit, tak som to nedokončil. A teraz vlastne je to Zoom a to je taká seba manipulácia. To je 10-dňový program a ja viem. A ja viem, že to nemusím vlastne tiež s tým ísť každý deň, že tam máme viacej času. A to je vlastne ako odcvičenie, keď viete, že máte vstať každé ráno a máte každé ráno urobiť 20-minútové cvičenie a vám sa až tak veľmi nechce, ale keď viete, že má prísť nejaký váš
osobný tréner, ktorý vám s tým pomôže a nie je to každý deň, tak to, je už, to už je vlastne, ako aj s týmto manipulujem sám seba. To je veľa toho, prečo robím tieto koly, pretože viem, že by som to nerobil sám so sebou. Takže buďte za sebou úprimní. Ja mám šťastie a teším sa, keď ľudia idú so mnou a sa ku mne pridajú. Ja nemám rád nejakú konkrétnu štruktúru a systém. Ja viem. Ja snažím. Ja som sa snažil byť vždy perfektný, ale je to pre mňa oveľa, oveľa zábavnejšie nebyť tak percentný a prestaňte robiť zle samých seba za to, že nie ste perfektní. To nie je nič zle. A keď ste v dlžobách, tak sa na to pozrite a urobte tú voľbu, že to zaplatíte späť. Ale nevzdávajte sa života, kým ten dlh nie je splatený. A veľmi skoro ja začnem program dostať sa z dlžob z radostne. To je vlastne Simon Milasas má túto knihu a veľmi skoro začnem program, možno o 10 týždňov, alebo uvidím. A keď ste naozaj, že sa zaujímate o zmenu vašej reality, ktorá sa týka dlhov, tak prídite, ale je aj kniha Simon Milasas, tak sa na to pozrite a zatiaľ vás pozývam na tento pracovný zošit pre pokročilých ohľadom peňazí. Budem sa tešiť, že vás tam uvidím. A ahojte a tešte sa zo svojho dňa. Ahojte všetci.